Čaute, tak ako sme slúbili, hlásime sa z Cannes, z najväčšieho a najvýznamnejšieho festivalu kreativity na svete. Sme tu už druhý deň a videli sme naozaj veľa zaujímavých a inšpiratívnych prednášok. Samozrejme, veľa sme ich aj nevideli, keďže veľa spíkov a prednášok je na rôznych miestach ten istý čas a rozdvojiť sa nedá. Je to taká podobná frustrácia ako na pohode, keď chcete stihnúť veľa dobrých kapiel, ale bohužiaľ nie je to možné. Tak tu je aspoň to najlepšie z toho, čo sme videli. Tu sme videli prednášku od známeho japonského vedca, ktorý pracuje v robotickej firme Dentsu, ktorá je taktiež z Japonska a na svojom konte má už niekoľko androidov. Jedného z nich dokonca priviedol na stage a tento android naozaj bol veľmi dokonalý, až trošku strašidelný, pretože interagoval, hýbal sa a sledoval svojho výrobcu. A táto prednáška sa vlastne dnesla v takom filozofickom duchu a vedci sa zamýšľali nad tým, aká budúcnosť nás čaká s robotmi. Zhodli sa však na tom, že tieto roboty, alebo respektíve androidy nám len pomôžu, a možno sa veľa z nás stane v budúcnosti filozofmi a budeme študovať naozaj väčšinu svojho života, pretože manuálnu prácu tieto roboty odvedú za nás. No a ešte stále ostávame pri technologických témach. Tieto sa týkajú konkrétne aj umelej inteligencie a jej využitia v bežnej praxi v reklamnej agentúre. V budúcnosti, teda v krátkej budúcnosti, bude možné vytvoriť skicu, respektíve storyboard, alebo nakresliť váš nápad iba za použitie niekoľkých čiar, niekoľkých nákresov a umelá inteligencia bude vedieť nakresliť storyboard alebo čokoľvek budete chcieť. Veľmi vtipnú a dokonca trošku ironickú prednášku mal kreatívny šéf siete Grey, Pat Pedersen. Grey je sieť, ktorá prišla s kampaňami ako napríklad švédske číslo. Ak to nepoznáte, pozrite si to, je to veľmi podarená kampaň. No a Pat Pedersen predstavil 10 pravidiel, akými by sa reklamný svet a reklamná agentúra mala v súčasnosti riadiť. Jedným z nich bolo napríklad, že robte reklamy, ktoré nevyzerajú ako reklama. Dostaňte ľudí z boardrooms medzi bežných ľudí, nedelte sa na oddelenie a pracujte všetci spolu. A taktiež o najímaní rule breakers, teda hladných a veľmi talentovaných ľudí, ktorí sa neriadia pravidlami, ale sú veľmi kreatívni. A práve tí vám pomôžu dosiahnuť tie najlepšie výsledky.